ten princíp najslabšej figurky. Najhoršia figurka. Keď najhoršia figurka bude rozehratá a vy pomôžete, tak celá vaša pozícia bude na jednu lepšie. Teraz, keď na toto logicky pozrieme, tak kuň stojí aktívne, zaútočí. To už tady je strašne dobre. Dáma útočí. Vieška útočí. Dokonca môžeme s tou vieškou kombinovať. Na G-čko nebo na H-čko dáme. No my vidíme, že tá vieška bohužiaľ nezautočí. Predstavte, že bal. Jo? A nejaký 2, 3, 4 útočných hráči. A jeden z tých útočníkov niekde daleko, mimo hry. No, to je zlé. Jeho práce dávať góly. A on mimo hry. Daleko, u svojej brány. On musí, čo najskôr musíte toho hráča, nebo ten hráč čo najskôr musí dostať do svojej pozície, do útoku. On je najhorší. Jeho práce dávať góly a on treba stojí tam, kde nemiel by stať. Takže v šachu, keď pozrieme, tak vidíme, tá vieška, tady rozvietý útok, tá vieška stojí a je najhorší. Stojí mimo útoku. A my takto pôjdeme. Teraz